Dobrý deň, zdravím vás opäť všetkých na kanáli Discover Magic Sardinia. Dnešný príspevok bude tipom cestovateľským, nádherné miesto plné pokoja a relaxu a je to miesto nedaleko Santa Terezy Gallura, volá sa Valle della Luna. Je to veľmi známe údolie, mesačné údolie v preklade, kde sa nachádzajú veľmi skryté pláže a má veľmi zaujímavú históriu prepojenú s komunitou hippie, ktorá tu sídlila v 60. rokoch minulého 20. storočia. Pričom si zachovalo to miesto neskutočnú pokoj a nádheru. Ako sa na toto miesto dostať? Tu máte mapku, kde vidíte Alghero smerom na Santa Teresa, smer Capo Testa, to je polostrovný výbežok, o ktorom som vám hovorila už v príspevku o Santa Teresa Gallura, kto ste počúvali. Najideálnejšie ísť po pobreží, cesta trvá asi 2 hodinky a dostanete sa v podstate, vidíte hore Santa Teresa Gallura, mesto, o ktorom sme si už hovorili v minulom videu, a naľavo je ten polostromný výbežok, ktorý sa volá Capo Testa. Na konci tohto výbežku je aj slávny maják Capo Testa, ktorému sa budeme venovať v samostatnom videu v budúcnosti, ale dneska sa pozrieme naľavo na tom polostrove vidíte Valle della Luna, pod tým vidíte Cala Grande. Sú tu v podstate plážové zákutia medzi skalami v rámci toho údolia mesačného, na ktorého sa dneska pozrieme a ktoré navštívime. Navštívime minimálne tieto 2, potom je tam ešte tretie, ale tam sme neboli, takže myslím si, že aj 2 budú postačovať, pretože už len samotná cesta tam je nádherná. Môžete sa tam dostať tak, že prídete autom, prejdete zúženie smer Capo Testa a zaparkujete v podstate na hlavnej ceste vedúcej k majaku a potom trekovacím spôsobom asi pol hodinku sa dostanete postupne do údolia. Toto sú výhľady z Capo Testa, tam kde je maják. Výhľady na niektoré zákutia, ktoré sú vyslovene vlastne dostupné priamo od cesty, takže nie je potrebné robiť turistiku, ale tu už ideme teda do tej oblasti, kde je potrebné urobiť turistiku. Sú tu viaceré chodníčky, takže dá sa vybrať rôzne prístupy. Značené to je pomerne slabo, upozorňujem, zároveň to nie je úplne vhodné pre malinké deti, respektíve nejaké kočíky a podobné veci, takže je to taká stredne ťažká trekovacia záležitosť, ale v pohode to zvládajú aj starší ľudia. Je to asi pol hodinka smerom dole. Tu po ceste už máte šancu vidieť nádhernú panorámu, nádherné obrovské skaly. Je to v podstate údolie, ktoré je lemované a striedajú sa tu rôzne žulové útvary, ktoré vás budú prevádzať na celej ceste a typickým, to ste tam mali možnosť vidieť, ale vrátime sa k tomu, typickou takou vstupnou bránou do samotného údolia, keď už budete prichádzať naozaj dole k moru, tak budú také obrovské 2 balvany, tuto ich vidíte. Sú to balvany, ktoré tam pravdepodobne ostali ako pamiatka z rímskych čias, datuje sa to až do toho obdobia, kedy sa v tomto údolí ťažila žula. No a vlastne prechádzate okolo týchto balvanov a už sa pred vami otvára údolie Valle della Luna, jeho taká plošina, ktorá potom kde sú cestičky, ktoré sa rozdeľujú smerom k jednotlivým tým plážam, ktoré sú medzi skalami. Za chvíľku sa k ním dostaneme. Tuto ešte taký pohľad 360 stupňov. Vidíte, tu aj ja sa snažím zachytiť, v akom prostredí sa človek pohybuje. Je to proste nádhera. Cítite sa ako naozaj vo filme alebo v raji. Tie skaly sú úžasné. Je tam úžasné ticho. Ľudí tam je minimálne, pretože tým, že je to troška tak mimo tých hlavných trás, tak naozaj tam idú ľudia, ktorí chcú nájsť chvíľku pokoj. Tu už toto je Cala Grande, to je vlastne jedna tá pláž, o ktorej som hovorila na začiatku, že sa na ňu pozrieme. Môžete vidieť, že sú tu fakt zaujímavé skalné útvary v rôznych tvároch rôznych zvierat. To okolie je nádherné, voda je čistulinká.
Toto bolo natáčané začiatkom septembra, no a tu sa už vraciame na tú hlavnú tú plošinu, z ktorej sa potom rozbiehajú tie cestičky aj k ďalším plážam. No a pôjdeme sa pozrieť na tú najznámejšiu plážičku, nazvem to plážičku Valle de la Luna, ale po ceste k nej tuto narazíme na takéto miesto, ktoré veľmi využívajú hippie komunita, ktorá tu funguje ešte aj teraz, alebo sa tu organizuje podujatia. A tu je takéto ohnisko, takéto nádherné zákutie, kde sa organizujú rôzne posedenia, večer môžete zažiť hra hippie komunita na svojich hudobných nástrojoch, robia sa tu aj rôzne retreaty, ale je to miesto, kde sa dá akoby aj prenocovať stanovaním. Nie je tu, upozorňujem, nie je tu žiadny bufet, nie je tu žiadny hotel, je to naozaj v lone prírody. Takže kto má rád takéto veci, tak určite odporúčam toto miesto, pretože je veľmi známe v rámci Sardinie hlavne kvôli pre hippie komunitu. Tuto už vidíme to skalnaté útvary, ktoré lemujú to údolie Valle de la Luna a oddelujú ho od tej ďalšej tretej časti zátoky, ktorá je už bližšie k tomu majaku Capo Testa, viac troška na sever, ale tam sme nešli tentokrát. No a tu už vidíte malú zátoku, krásnu pláž Valle de la Luna. Táto pláž je veľmi zaujímavá aj tým, že má nádherný podmorský svet. Sú tam už len pri samotnom vstupe do vody. Môžete začať šnorchlovať, ja som si to vyskúšala, aj keď zábery podvodné ešte som nezačala robiť, ale chystám sa, dúfam, že túto sezónu, toto leto sa už dopracujeme aj k tomu, že vám ponúkneme nejaké zábery podmorské, no ale šnorchlovanie je tam úžasné, chodia tam aj potápači, ktorí tam idú aj s pomocou lodí, hej, je to taká jednoduchší prístup, ako šlapať pol hodinu s nejakou výstrojou. Takže takto sa tam môžete vlastne zrelaxovať po tej prechádzke polhodinovej cca. Môžete sa ovlážiť, zaplávať si. Vidíte, že veľa ľudí tam nebolo, napriek tomu, že bola ešte kvázi, by som povedala, sezóna, aj keď teda už bol september, ale bolo nádherne horúco, okolo 30 stupňov. No a vlastne potom sa potrebné mysleť na to, že sa treba vrátiť aj naspäť. No a vlastne toto bola taká krátka ukážka. Lúčim sa znova s pohľadom na maják a na nádherné výhľady na Korziku. No a určite po takom trekkingu je dobre si dať dobrý nápoj, chladený v tieni nádhernej reštaurácie s nádherným výhľadom na Capo Testa a na protilahlý ostrov Korziky. Ak sa vám tento príspevok páčil, budem rada za váš like. Ak by ste chceli oceniť moju prácu, tak budem rada, ak navštívite stránku Buy My Coffee naskenovaním QR kódu, ktorý teraz sa za chvíľočku objaví a môžete mi prispieť na virtuálnu kávu. Ak by ste mali záujem o nejaké informácie alebo o sprievodcu pri pobyte na Sardinii alebo potrebujete poriešiť ubytovanie, výlety, dopravu, transporty na Sardinii, tak mi určite napíšte a rada vám s tým pomôžem. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce.